Už to peče už viac jak 10 sekúnd, vieš o tom. A to nič, len to. Inak toto vidíš, tento. Ha, počuješ ten zvuk. Kľúčky. No dobré. Toto je o ničom. Ale mám takú tú gumičku, vieš čo to je? To je na vlasy. Tebe to nič nehovorí. To je pre športovcov. Ani. To je jediná nič. No ale počuješ tento zvuk. Nemáš pocit, aký výzvy. Čo to? Buildung und Beruf.
čo? V Holandsku som si natrhala nejaké tie rúže. A na Sri Lanke predávali tulipány za 50 korun. No nič. Ale povedala mi kamoška ináč, že tento štetec je dosť dobrý. Že vraj robí dobrý zvuk a že je strašne príjemný. Tak ja neviem, ten zvuk akože... Jak štetec, ne? Tak.
vedel si, že toto je moja hokejka. Parána, čo? Brutálna. Krásna. Grip. To si nepočul. Pretože to Lubikke vystrihol. Vystrihol zvuk. No ale, kde sme skončili? Táto parádna hokejka. Grip, neviem aký. Flex 65, isto. E3. Brutálna. Devčatkovskom prevedení ala srdiečko tuto dole pri čepeli. Plus srdiečko za príplatok hore pri ručke. A ďalší príplatok. Páska rúžová za vonu. Som inú nemala. Čepel. Brutálne zahnutie. Vidíš, zaslúžila by si už prelepiť, lebo som ju pekne zničila. Takto si pekne zničil celú hokejku a potom nebude mať nič. Celú čepel si zlomím a nebudem hrať hokej. Ty si nevedel, že hrám hokej? A nie, nehrám hokej. Iba tak, amatérsky. S kamošmi. Vonku. V prírode. Si háčeme. Puky po hlave. Si nevedel. Niečím iným. V Simpsonovcoch. No a tam, v tých Simpsonovcoch, sú často aj tučňáky. Videli ste tam niekedy tučňáky? Nie. Ani ja. No, ale tučňáky sú strašne podobné aj ovečkám. Nemyslíš? Podľa mňa určite. Tučňáky sú biele ako ovca. Majú taký pekný sobáčik ako ovca. Majú dve oči. Majú dlhé uši ako ovce. A keby sme chceli, tak všetkým tučňákom môžeme vyrobiť šatky z rúšok a dať im tučňákom ako má táto ovca.
ísť potápať s delfínami a s morskými panami. Chcem stretnúť Petra Pana a uniesť zvonilku. Smile.